Pán Valika, prepáčte. No. Tuto som ešte v noci urobil takú malú rošádičku v službičkách, keby ste to mohli zapísať. No, opatrne. Tomáško, môžete mi povedať, na čo je dobrá 10-minútová zmena? Aby bol každý spokojný. Mm-hmm, v tých vakoch pod očami už môžete nosiť kenguru. Poďte si oddychnúť. Ale... Ige! Zdol si doma tašku, tak som ti ju priniesla. Ja som taký, Pacho. Ja som si to ani nevšimol. Ako môžem byť primárom, keď zabúdam takéto veci? Počúvaj. Tomáško, čo sa deje? V noci sa mi slívalo, že keď Rebeka odíde, takže nikto ma nebude počúvať, že budem úplná nula, že budem... Tomáš, ty nie si žiadna nula. Počúvaš ma? Áno. Ty si môj hrdina. Som. Si primár? Som. No, pozri sa na mňa, povedz, som primár? Som primár. Tu. Ešte, ja som úplne zabudol, veď Adam už neoperuje. Nie? Nie, teraz je moja podržtaška. Valika, prosím, ešte jedna malá rošadička, miesto Ondruša. Dajte... Idem ja, no? Áno, áno, papa. Tašku mám. Čo si povedal, Tomáš? Podržtaška? Ty vieš, prečo ja neoperujem? Preto, lebo som sa postavil za správnu vec, kdežto ty nemáš ani gule na to, aby si si stál za vlastným rozpisom služieb. To, že si zastupujúci primár, neznamená, že si primár. To znamená len, že robíš rozpisy služieb. A ani to nevieš urobiť poriadne. A keď sa to Adriána dozvie, ja ti garantujem, že odtiaľ to pôjdeš svinským krokom. Jasné. Ale veď to bol iba taký fór. Ja len som zabudol, že už... Valika, prosím... Valika je na vecku.